Výstava Homáž Bergoliovi je podstou pápežovi Františkovi a myšlienke jubilejného roka nádeje 2025. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Portaceli, brána nebeská, Eucharistia, pútnik, milosť, Boh, človek, čas, večnosť. Vítajte na výstave. Dámy a páni, milí hostia a priatelia umenia a Slovenského národného múzea. Diela kňaza a maliara majstra Martina Šafárika a akademického sochára a medailéra Mariana Polonského. Dvoch autorov, ktorých spája symbol, ktorý tu vidíte všade navôkol. Sú to brány. Vraví sa, že všetky cesty vedú do Ríma. Zvlášť to vnímame v tomto roku, ktorý sa v katolíckej cirkvi prežíva ako jubilejný rok. Slovenské národné múzeum v Bratislave predstavuje výstavu Homáž Bergoliovi, venovanú pamiatke pápeža Františka a myšlienke jubilejného roka nádeje 2025. Téma brán je veľmi symbolická nielen pre nás, kresťanov, katolíkov, ale všeobecne aj pre iné náboženstva, dokonca filozofiu ako takú pre umenie. Diela kňaza i maliara Martina Šafárika a sochára aj medailera Mariana Polonského prepájajú duchovný symbol brány, prechodu, otvorenosti a svetla. Ak si pozriete túto výstavu obrazov a zároveň plastík môjho vynikajúceho priateľa, vzácneho človeka, majstra Mariana Polonského, nosnou témou všetkých týchto našich výtvarných diel je práve brána. Ocitol som sa na výstave, ktorú zorganizoval priateľ Martin Šafárik a som prekvapený, ako to krásne ladí tie diela jeho s mojimi. Dokonca v dvoch obrazoch používa brány, ktoré som vytvoril ako také voľné sami o sebe, na jeho popuť. Brána je miestom stretnutia človeka s Bohom, tmy so svetlom, pochybností s nádejou. Každé z mojich diel je pokusom zachytiť tento okamih zmeny, ktorý človek prežíva vo viere, hovorí autor a kňaz Martin Šafárik. Ako otvor, cez ktorý sa vchádza alebo prechádza niekam. Keď prechádzame bránami našich chrámov, väčšinou farských kostolov, by som bol veľmi rád, keby práve táto výstava prispela k tomu uvedomeniu si, že teraz opúšťam toho starého človeka z ulice a vchádzam do Božieho priestoru, do liturgického priestoru, ktorý bol konsekrovaný, špeciálne určený k tomu, aby sme verejne a spoločne vzdávali hold, vďaku a slávu nášmu Stvoriteľovi. Jeho oleomalby a asambláže vychádzajú z osobnej meditácie a kázania farbami. Ponúkajú dialog medzi vnútorným svetlom a materiálnou realitou. Bronzové plastiky Mariana Polonského na tento dialog odpovedajú pokojom, sústredenosťou a symbolom transcendencie. Výstava sa koná v rámci jubilejného roka nádeje 2025, ktorý pripomína univerzálne posolstvo milosrdenstva a nového začiatku. Takýto rok je raz za 25 rokov a jeho korene siahajú až do roku 1300. A takéto jubilejné roky sprevádzajú aj viaceré špecifické gestá a rituály. A zdá najznámejším z nich je putovanie do centra kresťanstva, hrobu svätého Petra do Ríma. A ďalším takým špecifickým gestom je prechod Svetou bránou baziliky. Rok 2025 sa v katolíckej cirkvi slávi ako jubilejný rok. Pápež František, George Maria Bergoglio, ktorý rok zahájil, ho nazval Jubileum nádeje. Bolo to jeho pozvanie adresované celému katolíckemu spoločenstvu k duchovnej obnove. Obraz, ktorý sme určili práve na takúto propagáciu celej tejto expozície, celý tvar gotickej brány,
je vyrobený z bronzu, s tým mi pomáhal majster Polonský. A po tej maliarskej stránke som teda dotvoril celú tú ostatnú plochu. A teraz mi už dovolte privítať tu na tomto pomyselnom pódiu majstra Mariána Polonského a Martina Šafárika. Taká úvodná otázka. Aké sú to pocity? Začneme tak zľahka. Je pre mňa obrovskou cťou, že taký umelec takého formátu, akým si ty, vystavuje so mnou. A tak ako si ty povýšil ten zabudnutý zhrdzavený korpus na fenomenálne dielo, tak zároveň všetky tvoje diela povýšili aj moje malby, lebo sme tu spolu. Dokonca často som hovoril, na čo vytvárať nové, keď stačí sa pozerať na staré a opravovať, reštaurovať staré diela. A tak som sa aj dostal k tomuto krucifixovi, k tomuto Kristovi, že som to naše pri jednom cintoríne vyhodené a nevytvoril som sám ten korpus, ale som to použil, vlastne urobil som bronzový odliatok z neho a priam to vítanie, to vyzerá, keď tam nemá ten kríž, ako to vítanie, že to je. A otvára, on vlastne, keď sa dobre pozrieme na to, on tú bránu otvára, ten vrch nemá klenár, tá brána sa otvára a on buď vstupuje, alebo vychádza. Vstupuje, vychádza. To vidie spredu. Zozadu je tá rozeta, ružica ako z gotickej katedrály. Robil som to ako druhú takú gotickú poctu Notre Dame svojím spôsobom. Podstatným prvkom putovania je prechod tzv. Svetou bránou baziliky. Je to vonkajšie gesto, ktoré predstavuje prechod k novému životu, označenému stretnutím s Kristom. Preto vonkajším symbolom jubilejného roka je brána. Polonského penite jedinečným spôsobom vyjadruje hlavnú myšlienku jubilejného roka, ktorá pre kresťanov vychádza z Jánovho evanjelia, kde sa Ježiš definuje ako brána. Ja som brána. Kto vojde cezo mňa, bude spasený. Motív brány reflektuje vo svojej tvorbe aj kňaz a výtvarník Martin Šafárik. Jeho obrazy nám hovoria, že Svätá brána je oveľa viac ako len obyčajný vchod, je symbolom vnútornej obnovy a je pozvaním zanechať minulosť, aby sme sa mohli otvoriť Božiemu pôsobeniu. Expresívny výtvarný rukopis a farebnosť zdôrazňujú existenciálnu vážnosť témy. Konštitučným prvkom jeho obrazov je svetlo, prenikajúce všetky temnoty. Svetlo, ktoré je schopné osvietiť ľudské poznanie. Šafárik pracuje prevažne s tmavými farbami, odtieňmi sivej, čiernej, modrej, pretože cesta, ktorá vedie k bráne, je často ťaživá. Ako vidíte napríklad na tomto obraze, je to brána Porta Coeli, ktorú ale akýmsi spôsobom narúša svetlo hostie, svetlo Eucharistie. A chcel som, aby sme si uvedomili, že každé jedno sväté príjmanie, ktoré príjmame, je takým prechodom z profaného do duchovného, je prechodom z toho priestoru, kde si neuvedomujeme Ježiša, a do toho najintimnejšieho možného pozemského stretnutia s ním, a to je práve moment svätého príjmania. Popri oleomalbe využíva aj techniku asambláže, ktorej vrstvenie elementov rôznorodého materiálu, dodávajúce obrazu priestorovú dimenziu, symbolicky vyjadrujú sedimenty prežitých skúseností, ktoré by chcel človek po prechode Svetou bránou zo seba odňať. Umelecká výpoveď Martina Šafárika má dialogický rozmer. Je dialogom umelca s najvyšším tvorcom, zároveň je ako dialóg otvorená pre diváka. Jedinečný umelecký dialóg vzniká aj medzi Šafárikovou malbou a komornými bronzovými objektmi s motívmi brány, sochára a medailéra,
Mariana Polonského. Konkrétne k tomu môžem povedať, že je to veľká brána, ono to je, pôvodný názov bol čakanie na tretí pilier, na tretú oporu brána. Ten jeden pilier a druhý pilier, ako sa to ťažko premostuje a spústa vecí z toho aj padne dole. To znamená, to sú úspechy aj neúspechy. A je to požehnané tou Pannou Máriou a Ježiškom, ktorí sú súčasťou tej brány. Významnú znakovosť vnímame aj v technologických postupoch, ktoré Polonský uplatňuje. Odlievanie do bronzu technikou strateného vosku možno vnímať ako poctu tradícií starých majstrov. Rôznorodosť ikonografických vrstiev v diele odkazuje aj na cyrilometodskú tradíciu. U týchto plastík by som chcel povedať, že oni zdajú sa komplikované, sa vytvoria, ale vďaka tomu, že naše zlievárne sú schopné už aj takéto veci odliať, tak je to pre mňa veľmi silný tvorivý popud. Vďaka toľkým rôznym pozitívnym okolnostiam, aj okolnostiam, že je taký impuls ako takáto výstava, že sa to podarí. Brány Martina Šafárika a Mariana Polonského môžu byť nositeľmi impulzu, ktorý je schopný povzbudiť diváka prejsť bránou, svetou či inou, aby sa mohla začať cesta k oživenej nádeji, vnútornému uzdraveniu, pokoju. Naša výstava ponúka vhlbiť sa do takého vizuálneho dialógu s Tvorcom Najvyšším a vstúpiť cez tento dialóg, cez vytvarné dielo do svojho vnútra. Je jubilejný rok 2025, ktorý vyhlásil svätý otec František. A my sme chceli nielen samotnej téme, ale dokonca aj samotnej osobnosti Františka, ktorý bol povolaný nebeským Otcom z času do večnosti, vzdať hold a zároveň vďaku za to, že on nás ako najvyšší pastier voviedol do tohto tajomstva. Tajomstva, v ktorom môžeme získať milosti, v tajomstva, v ktorom dokonca môžeme získať plnomocné odpustky.